Takže čau ľudia, vítam vás Andrej a natáčam video. A toto video je ďalšie video a bude to video z tejto hry. A kúpil som si nový seed. A takže tu je to blízko tohto. Nemusíte za 3 hodiny chodiť. Je to dosť blízko a už po mne strieľajú. Je to dosť akože blízko, nie je to vôbec, ale vôbec ďaleko. Tých vojenská, možno tak poviem vám 5 metrikov. No, ok, takže to podáme a necháme ich tak, tie kamene. A pôjdeme proste preč tadiaľto a kašleme na všetkých tých ľudí, pretože čím sa viac budeme ako keby s tým chodiť, tak som tam zistil, že čím viac ste s tými ľuďmi, tak tým viac o vás vedia a tým viac sú policajti a tak. Takže netreba moc chodiť s ľuďmi. A ja som chcel chytiť, ale shitting. A áno, tu je tiež zase vojenské niečo, vojenská, ďalšia základná. Sú tu 2 tanky, takže what the hell. Ok, takže toto zoberieme si, zjeme si ho. A ešte som zistil takú vec, že môžete ísť normálne doňho, takže to je dosť dobré. Je to sranda, tam sa ukryjete proste a nemáte nič, ide na vás vrtuľník, tak sa to ukryjete, oni tam nedokážu ísť. Takže je to dosť dobré. Zjeme si ďalšie, už ho nepotrebujeme, takže aspoň ho zjeme pre XP alebo také niečo. Takže hodíme ho sem, túto výbušninu a buchne to. A ešte by sme to mohli zničiť, áno, a niečo získame. Takže toto som chcel, toto si zoberieme. Takto a takto to pobucháme o to. To je dosť dobre, sa to ničí pomalinky a už sa to zničilo, čo som povedal. Je tu ďalší kamarát náš, kamarát Fajka. Už po mne strieľa. Spapáme si ho. Tu si zabijeme. Tyvo, tu je. OK, takže ten ma pekne dal. Takže, OK. Ideme na ďalšie. A zase to takto prehodíme a pôjdeme sem. A niekedy je to aj náhodne spavnuté, že sa náhodne spavnete. Vidíte, náhodne som sa spavnul. Úplne náhodne. U tých druhých sídoch je to náhodné spavnutie. Lebo predtým som bol úplne kdesi inde. Určite. To viem na 100%. Takže niekedy vás to úplne náhodne spavne. Čiže ideme tam, kde sme boli, preto nejdem ani tak superiť s tými tam a tak. Takže idem tam. No a sú tu mimozemšťania, naši mimozemšťania. To som už si ho zoberieme. OK. Turn. What? Tam nejde. Turn. To je asi šitko, či čo? Takže asi máme ich What? Ja som sa zomrel. OK. Takže toto videjko fakt nebude moc dlhé, bude to nejakých 5-10 minút, to je asi najviac, pretože už som natočil jedno a nechcem furt natáčať dookola, pretože z tejto hry asi to je takáto hra na nudu, takže budem vám opäť k prdu. Čiže ja rýchlo takto prejdem, aby ma nezabili. A už ma zabili. Takže ideme skúsiť taký hardcore a chceme, ak nás to spavne do tých tankov, tak tam ideme. Určite. Že ma tu zaspavnú náhodne a my vidíme proste úplne lahodne. Kašleme na to, úplne vidíme lahodne a ideme na tie tanky. Takže tie tanky budú dosť hard. Aspoň si myslím. Zoberieme si jeden tank, ale on ide zobrať. Už som si myslel, že nejde. A keby strelil, on do ňoho nestrelí proste. Nestrelí do ňoho proste. Ešte do ňoho nestrelí. Tyho, to je lama. Už ani nevie. A obidva sa... Echo to pustí. No to je dosť sila. A dosť veľká. To teda je dosť veľká sila. A budeme skúsiť porozbíjať veci, ako napríklad toto. Hento, čo som mal, to bola sila. Lebo to jasné, že vidíte.
Takže teraz mi tu prebehlo, že mám málo nabíječky, tak sorry. No, skúsim to zničiť. OK, zničil som to, paráda. Skúsim toto ešte k tomu zničiť. Alien Diet. Ja som zabil asi aliena, bol vnútri alebo niečo. Teraz celé sily a bum. OK, takže to moc nedávam tomu. Už som to poradne. Super. Viem, že to míňa životy, ale tak čo už. Aspoň bude nejak šván, skôr už som chcel potom buchnúť. OK. Oho, super, mne to buchlo v ruke ešte k tomu. To skúsime rozbiť. A počkajte, skúsime to z takej dvojstrany, že bac! No, to mi sa mi nepodarilo. Skúsim to so sebou iba dať. Ale ja som si myslel, že to buchne obidve naraz, takže bum, ale... Áno, buchlo to, takže OK. Je to taká dvojrana. A už sa mi to zničilo. Takže druhé. Aj to sa mi už skoro zničí. Super. Zoberieme toto a niekto to strelí, keby toto strelil. O, to som chcel. Áno, chcem si to uložiť. Nechcem si to už uložiť, pretože mi to nejde, lebo si musím nové. Takže OK. Že ideme, jasné, že ideme zas tam isto. Kaňon, tu je kaňon. Tu by som chcel ísť, aha. Takže to vidieť dostalo. Takže ideme na to, takže dúfam, že sa spavnem tam, kde... Áno, spavnul som sa, kde som nechcel. Ale nevadím. Je to také náhodné spavnutie hento, takže neviem, čo s tým mám urobiť, takže aspoň bude švanda, budem zabíjať alienov a budem robiť hovadiny proste. Lebo fakt akože pointa tej hre moc nechápem. Je to tak na nudu, že každého zabíjate, proste zabíjate a je to na nudu. A určite tohto nebude veľká séria, bude to úplne možno natočíme ešte super multiplayer. Určite natočíme nejaký let's play ešte z tohto, možno 2-3 let's play. Len tak. Proste, že na nudu, keď nebudem mať čo natočiť, tak si to nechám v mobile, alebo si to znova stiahnem a proste natočím. Nemá to veľa gigabajtov som musel povedať. Nemá to veľa megabajtov, to je dobrá na nudu. Takže keď ste niekde, takže určite to po nudu trošku. Dobre. OK, nejdeme sa k tomu vrácať, lebo neviem čo dať. OK, takže zničíme ich tu a tu je alien. A toho som nechcel zabiť, toho staňho som chcel. Takže ideme takto vrch. A keď vidím, tak už idem dole. Skúsim tam ustať. OK. Takže zobral som. No, takže paráda. Ideme ešte raz. A ideme sem. Takže wow. Toto je na to také pokračovanie, pretože ja som to nechciac vtedy stopol, to prvé video, a už sa mi to fakt nechcelo znova, lebo som to už možno 3-krát natáčal. Furt mi to niečo bzučí, keď niekto strelí, takže ak počujete bzučenie, tak ja s tým nemôžem urobiť nič. Sorry. To zabijem a tohto si pekne užijem. Alien Diet. Prečo Alien Diet? Však ja som alien. What the fuck? OK. Takže ideme proste sa potulovať po svete, zabíjať ľudí a zmrdí. Toto chcem zničiť. Bum. Skúsime to zničiť s nákladiakom. Bum. To bola bomba. Teraz zomrie on. Zoberieme ho, aby sme neskapali zas. Takže zoberieme si tento mega veľký kameň a ideme s tým čo najviac hore. Takže to bude dosť wow. Čím pôjdeme najviac hore. Čo vám dáva? To ste videli ste to, jak strieľa, tak jeho si určite zabijeme, proste zabijeme si ho a mne to úplne jedno. Ne, zomrel som. Dobre, takže nemám na to loď, aby som to dal. Nemám na to loď proste. Takže OK. Ideme tuto zas. No. Takže kde ma to spavlo? Spavlo ma to desí v prdeli zas, ale čo už. OK, takže zničíme si zase loď a zase pôjdeme od znova, pretože WTF, ma to spavnuje úplne mimo, kde chcem, ale nevadí. Takže takto pôjdeme a poničíme si loď. OK, takže sme si zničili sme si ju a ideme na to.
Takže už natáčame nejakých tých 10 minút, ale nebojte sa, ešte to nestopnem, ešte to neukončím, pretože to by bolo dosť krátke teda video, keď, no, to bolo tiež také nejaké 10 minútové, ale tak, už sme tam. OK, takže toto som chcel presne zobrať. Ty vole, to sa rozbije, že? To sa rozbije, nechcem to rozbiť, no. Nie. Čo urobíš? Som skoro zomrel, ale nezomrel som. Mohli by urobiť tak, že sa dajú aj domy chytiť, ale nedajú sa to hneď na šmrnc. Chápete ma, že to hneď... Šajzan, zomrel som. No takže ideme ešte raz. Mám 3000. OK, takže to je opäť jedno. Získavate z toho, že zabíjate druhých a že je to dobre na... shitting. Ešte ma nemôžu zabiť. Takže už ma za chvíľku môžu zabíjať. Chyť to. Pomôž. Chyť. Jo, mám životy. Chyť ju. Som cel. Bo sa mi to nejak nedarilo. Ale ničo som to. Nebúchaj. Job. Super. Vidíš to a ja to skúsim ešte zničiť. Takto. Bam. OK, paráda. Takže toto znič. Takže asi z tohto videa bude všetko. Uvidíme sa u druhého videa. Takže určite podporte lajkom, odberom, komentom. Takže čaute.